The David played and it pleased the Lord. But bude toto pre vás taký veľký deň vašich životov? No pre mňa výnimočne veľký. Až veľký. Až veľký, my sme... To sme za 56 rokov mali, že sa nezažili. Štefan a Veronika. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán sviatosne spečatí vašu lásku. Podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Štefan, beriem si teba, Veronika, za manželku a sľubujem pred všemohúcnym Bohom, že ti budem verný manželom a že ta... A že ta nikdy neopustím ani v šťastí, ani nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ta budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Veronika, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Štefan, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Že by sme išli k vám na chvíľku? Áno, pán kapelán. Taký, čože, taký aspoň chlebík, že by sme si... Máme, že... Áno, posiť. Dobre, no, tak ideme, no. Dobre, no. Je. Babička, dedenko, ľúbime vás. Aj my vás, kde ste my? Všetci. Vy ste nás síce pozvali, že tak, na také malé posedenie. A môžem to ja naopak urobiť? Jako? My ako Siedme nebo vás pozývame k vám domov. Áno. Preto... Maria, Panenka Maria. To není siedme nebo, to je tisícové nebo. Moj zlatý. Podníje za vojáčka mňa Maria. Sme rozmýšľali nad svadobným darom, no tak samozrejme, že táto hostina je taký náš malý svadobný dar pre vás. A ešte rozmýšľate nad niečím. Tak ten svadobný dar je ten prenosný kyslík, Števo, pre teba, nie. Dobre? Marie, však ja pán. Števo je zlata. Dnes bol najkrajší deň v mojom živote. A myslím si, že aj manželov a ešte tu zaprchujem aj deti. Vidím, že sú deti šťastné, že sú usmiaté, však to vidíte aj vy všetci. A ja mám z toho strašnú radosť. Ešte som sa tak nezabavil, jak dneska prisahal. A to dánčenie, som prvýkrát sa odvážil. On je málo kedy šťastný, pretože je chorý, ale je šťastný. A však sa na to pozrite, aký je on. Ďakujem Pánu Bohu, že sa mi dnes splnil takýto prekrásny. To ani nemôžem povedať, že to je sen. Áno, to bolo niečo ešte viac ako sen. Ozaj, ďakujem.